moja rodina nepôjde do takéhoto riskantného kšeftu. Ale teraz pôjde. Takže kvôli Emilovi si šiel do basy, hej? Ja som išiel kvôli nám. Neklam, všetko viem. Stoj, zastav a zídi z bicykla. Pôjdeš pekne so mnou. Pažovala, alebo čo? Šla na nákup. Boban, všetko vám vysvetlím. Mala by si asi vedieť, že som ti zatkol vnučku. Tu najstarší. Kriste. Teraz to už prepašujete. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.